No, prepačte, mne to nejako vyplo ten zvuk, dobre. Takže, jak som vám slúbil, mám tu bilión her, čo môžem natočiť. No, mám tu bilión her, čo môžem natočiť a ešte ste mi napísali, ale lepšie by ste mi mohlo napísať do komentárov, že by som si mal lepšie zahrať toto. Tu mám takú ďalšiu a mohli by sme si aj zahrať nejakúto takúto dobrú hru. No a webkameru nemám, to je nič. No takže, my si ideme zahrať túto hru. To je napokon Batmová. No, To vezmu si to. neblbne nejako zvuk už od rána. Tak neviem, či ma teraz asi počujete, určite počujete, tak som debil. subscribe No. na Majterio. No, To budeme mať miliónov subscriber. to je môj kamarát. On je taký už menší, no alebo to je jedno. Pozdrav do videa. Dobrý deň, ako vy sa voláte, vy Boreši. Napíšte do komentárov, ako sa voláte. Please subscribe na Majterio. Please, please. Dobre, takže jakú mapu chceš? Tingma, poj. Tuto? No takže, ty vole, to čo? Som ani... Dobre, som niečo spravil a ja neviem vôbec čo. Dáme atomovku. No. A teraz tu vypuchla skropovka. To dobre. Dáme načasovanú bombu, načasovanú toto. Atomovku. Bum. A mňa to spadlo, co robí srandu. To čo? To furt vybuchuje? Dobre. Niečo sa stalo, neviem čo. Keď dáme si tu toto. Úplne, že niečo vybuchuje. Úplne, že brutálny, ako v GTA. To máš dobrú ruku. A môžeš hud... Ale tu furt, čo to je? Meteority padajú. Keď dám toto mesto, bo tam asi meteority technicky nebudú. Prečo je biela obrazovka? Dať preč. Reklama. To som si robil. Nejaká reklama. Keď zlomená kosť, neviem, čo sa spravilo. Exit. Ešte je trošku. Vždycky, keď točím, tak vždycky to ukazuje po anglicky čas. Hej. Skúš toto. Tak ideme skúsiť teraz asi to letadlo. Čo je zbra? Máme vlečky v 2001. No, Marco, nemáme subscriberov. Máme iba tak, ja neviem, 40 odoberateľov. Máme milión, to sa bude. No, to bude. Napíšte mi do komentárov, aké video by ste vy chceli v ďalšom diele, lebo ja neviem, bo mi to vždycky dáva na šot. Ale podľa mňa to asi bude na té... Ja vám tam vždycky oznámenie, že či chcete alebo nechcete nejaké video a vám tam proste nejakú pesničku a dám tam, či chcete video, alebo nechcete nové, alebo staré a tak. No a vy ste povedali to, že si mám kúpiť PSko, ako na PSko mám. Ale nemáš
No a chcel by som si ešte kúpiť. Nie, čo robím? Nie, tak 1000 rozbilo. To je platné. Ty vole, to sa úplne že rozkladá. To na mne to úplne že padá. Marcel, aha, jak to padá. Tá budova, úplne že wow. Vyhral si? Nie. Lebo to sa zverá. No, to je také sekajúce, vidíte, ak mi to seká pri tom nahrávaní. Prečo to je? Voda nejaká, kapky. To sú iba kapky. Toto zlob? Nejde. No a môžem natočiť vlog, ale neviem, či to pôjde na... Neviem, či to pôjde práve. A má to 6 minútov video. Dlho som nerobil videa, tomu sa musím už fakt ale priznať. Vy ste mi pod komentáre písali, že na to chápeš. A čo mám z tých videí? Proste ja vám robím radosť tým, že proste iba robím vám videa, čo vás dúfam, či bavia. To není vodúra. No a chcel by som To je si... fake. No, ale je to real. Takže v ďalšom videu tak si zahráme túto hru. Si stiahnem nejaké nové a tak. To je fake iPhone. Netrafil som sa. Aj. Netrafil, lebo tá hra je zabugovaná. Takéto fake labudu. Dobre. To čo je? Čo robí? Tu sa... Dobre, je to extrémne malé, ale musím sa... Jako tam sneží, neviem, čo to je za to, keď ešte ani nie sú Vianoce. Ojoj. Ty vole, tak to som to nie. Ty vole. Mňa to iba zhodí. No a vidí. to baví? Trochu, mňa to videa bavia, ale nechce sa mi to točiť niekedy. Lolo povri sofistikujú. To čo? A týmto momentom to video končí. Čau.